Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Srdečne vás všetkých pozdravujem. Vďaka za váš záujem. Dnes budem pokračovať v poučeniach svätého Ignáca Briančaninova, kde budem pokračujeme v kapitole o evanjeliových prikázaniach. Ktorý máte knihy, tak sme na strane 92. Pozdravím tých, ktorí sú tu noví, som zachytil nejaké mená, ktoré tu predtým neboli, tak vás vďaka za záujem, dúfam, že vás to osloví a pozbudí. Tiež iba chcem pripomenúť, že kedykoľvek môžete vstúpiť svojim zdieľaním otázkou alebo komentárom do tým, že v tých reakciách je možnosť, že raise hand, zdvihnú ruku. Keď sa to stane, tak vás oslovím, aby ste si zapli mikrofón a položili otázku alebo zdiali ten svoj komentár alebo skúsenosť. Dnes budeme pokračovať. Sme na 92. strane a svätý Ignác Briančaninov hovorí o jednom zvláštnom prikázaní, prikázaní na ochranu mysle. Je to zaujímavá časť, ale nesmierne dôležitá. Takže hovorí, pán dal prikázanie na ochranu mysle, prikázanie, o ktoré sa ľudia zvyčajne nestarajú, alebo dokonca o ňom nevedia. To bôž o jeho nevyhnutnosti a špeciálnej dôležitosti. Ale pán volajúc myseľ, okom duše, povedal, lampou tela je oko, ak bude tvoje oko čisté, bude celé tvoje telo vo svetle. Ale ak sa tvoje oko zakalí, bude celé tvoje telo vo tme. Celé telo znamená celý život. Tvoj život nadobudne také hlavné kvality, ku ktorým vedie nastavenie tvojej mysle. Snažme sa o správne nastavenie mysle, pretože dáva zdravie, celistvosť mysle, keď nasleduje pravdu a nedovoluje vstúpiť žiadnej škvrnke falošnosti. Inými slovami, mysel je zdravá iba vtedy, keď človek plne nasleduje učenie Krista s pomocou a aktivitou Svätého Ducha. Väčšie alebo menšie odvrátenie sa od učenia Krista spôsobuje väčšiu alebo menšiu chorobu mysle, ktorá stratila svoju jednoduchosť. Úplné odvrátenie sa od učenia Krista je smrťou pre mysel. Potom svetlo prestáva byť svetlom a stáva sa temnotou. Skutky človeka úplne závisia od stavu jeho mysle. Skutky vychádzajúce zo zdravej mysle sú príjemné Bohu, skutky vychádzajúce z mysle zatemnenej falošným učením, z mysle, ktorá odmietla učenie Krista, sú úplne nečisté a bláznivé. A keď už svetlo, čo je v tebe, je tmou, aká bude potom tma sama? Myslím si, že len málo z nás sme sa stretli doteraz s prikázaním starať sa o svoju myseľ, o ochranu svojej mysle. Myslím, že toto ani ťažko je to nájsť nejak špecificky v spovedných zrkadlách. A myslím si, pamätám, že keď som nad tým uvažoval, tak keď som pozrel tak do svojej nejakej minulosti, teda svojej, čo si pamätám, že viac menej som
až do určitého času ani nepočul žiadnu homíliu, ktorá by sa dotýkala tejto témy. A pritom táto téma, toto prikázanie patrí medzi tie najviac dôležité. Aj keď samozrejme, že sú, poznáme, hlavné prikázanie, ktoré je láska k Bohu a k bližnému, to, ale pokiaľ toto nedáme do poriadku, nebudeme schopní naplniť žiadne iné prikázanie v plnosti. Správne nastavenie mysle je nesmierne dôležité, pretože určuje celý spôsob nášho života. A tu si musíme povedať alebo vysvetliť, že čo má svätý Ignác Briančaninov na mysli, keď hovorí o mysli, keď spomína mysel. Rozhodne nemá na mysli intelekt človeka, tú rozumovú vrstvu duše. Pod mysľou má na mysli to, čo sa gréckym slovom označuje nous. Alebo čo iní otcovia, svätí otcovia nazývajú srdce alebo oko duše. Ide o tú najvyššiu fakultu v ľudskej duši. Ide o to duchovné centrum človeka. To miesto najvyššie, ktoré niektorí hovoria, že ide o dušu duše. To miesto, kde človek, alebo na ktorom sa odohráva komunikácia s Bohom. Je dosť ťažké plne vysvetliť tento pojem. Človek k tomu prichádza, k tomu pochopeniu, postupne ako študuje slova alebo učenie svätých otcov a pomaličky dochádza k takému pochopeniu. Otec David Abernethy, ktorý sa venuje už 30 rokov štúdiu týchto svätých otcov, povedal, že po 20 rokoch sa mu začal pomaličky chápať viac, čo znamená nús, tá mysel. Mnohí svätí prirovnávajú nús ku kormidelníku, to znamená ten, ktorý riadi loď. Ak ten kormidelník má dobrý zrak a vidí dobre, tak naviguje loď i cez okolo útesov, vyhýba sa prekážkam a dáva pozor na to, alebo určuje takýto smer, aby loď nestroskotala. Iní prirovnávajú nús ku jazdcovi na koni. Dokiaľ jazdec ovláda konia, jazdec ide bezpečne tam, kde chce a nadobudne a príde do cieľa. Pokiaľ jazdec sedí bezvládny, slepý a nedáva žiadne pokyny pre konia, konci ide tam, kde chce. Podobne niektorí hovoria, že je to prirovnávajú to ku kočišovi, ktorý riadi voz a hovorí, pokiaľ drží opratý pevne v ruke a určuje smer, dôjde do cieľa. Ak nie, tak koni sa môžu aj splašiť a kočiš spolu s celým vozom zvyčajne skončia niekde v priekope. Toto sú také len náznaky pochopenia, aby sme začali chápať, ako má ten nús, tá najvyššia zložka ľudského bytia, ako má funkciu, usmerňuje celý život. To usmerňovanie celého života sa koná na základe poznania, ktoré táto myseľ, alebo tento nús, ktoré sa mu dostáva. To poznanie nie je výsledkom intelektuálnej činnosti. To poznanie je poznanie, ktoré prichádza zhora. Ježiš Kristus hovorí, hovorí o oku, ktoré, ak je čisté, potom celé naše telo je čisté. Má tým na mysli, že
A vlastne tento citát od svätého Matúša svätí otcovia používajú na to, aby povedali alebo poukázali, čo je takým hlavným cieľom duchovného snaženia. Duchovného cieľom je očistenie tohto vnútorného oka, tohto núz, aby keď dosiahne čistotu, bolo schopné prijať jednoduché poznanie, ktoré prichádza z hora. To jednoduché poznanie je tá múdrosť, ktorú človek nadobúda, ak sa usiluje žiť čistým životom. Ak sa usiluje žiť podľa evanjeliových prikázaní, podľa Božej vôle, keď miluje Boha, keď sa modlí, vtedy nastáva, svätý Izák Sýrsky hovorí, že vtedy mu nechýba takému človeku akýsi noetický prúd svetla, ktorý prichádza z hora. To znamená poznanie, ktoré nemusí analyzovať. Jednoducho ten človek vie a pozná, čo je pravda. Pred viacimi rokmi som počul na jednej prednáške, že tam spomínali nejakých protestantov, ktorí v roku krátko potom, než padla železná opona, išli do Ruska, aby tam ohlasovali Krista. A neviem, v ktorom meste mali ten, si rozložili to svoje pódium a aparatúru a začali tam ohlasovať evanjelium. A keďže a babky, ktoré vyšli z chrámu, sa tam zastavili, pretože počuli, že sa rozpráva o Kristovi. Tak zastali a začali počúvať. A oni, keď chvíľku rozprávali, tak zrazu jedna babka povedala, že stačí vy heretici, choďte prestať, ale to vy o Kristovi nič neviete. Oni sa s ňou pustili do debaty a zrazu tá babka im to jednoducho natrela. Ten kňaz, ktorý uviedol tento príklad, hovorí, že tá babka neštudovala žiadnu teológiu. Tá babka proste nečítala žiadne teologické knihy ani tak. Takže tá babka chodila každý deň do chrámu, modlila sa a jednoducho ten núz, tú mysel, mal natoľko očistenú, že bola schopná okamžite rozpoznať, čo je pravda a čo pravda nie je. Toto je niečo, čo a dokonca dokázal to aj obhájiť bez toho, aby mala nejaké akademické vedomosti. To je spôsob, akým sa prejavuje tá činnosť alebo to pôsobenie núz o tej mysle, ktorá je očistená, ktorá prijíma poznanie zhora. Rovnako tak môžeme hovoriť alebo spomenúť mnohých svätých, a stačí z minulého storočia, z 20. storočia mnohých starcov, ako predovšetkým, čo mi prichádza teraz na úmie, rumunský starec Kleopa a mnoho ďalších, aby som nezaťažoval s menami, išlo mníchov, ktorí viac menej od mladosti vlastne vstúpili do mníšskeho stavu a neprešli nejakým akademickým vzdelávaním. Čím prešli, bolo očisťovanie ich mysle od vášni, od hriechu a úsilie o nadobudnutie tej čistoty ducha. A títo ľudia, títo mnisi, napriek svojej nevzdelanosti, boli rovnocennými partnermi v diskusiách s profesormi teológie a na akademickej úrovni a tí žasli na ich
nad úrovňou ich rozhovoru. Možno, že nepoužívali také zložité formulácie, ako používali tí akademici, ale veľmi presne a jasne spoznávali pravdu a vedeli ju vyjadriť. Teraz v prípade NUS nejde o to, aby my sme vedeli argumentovať alebo obhájiť pravdu. Ide o to, aby my sme tú pravdu videli, aby sme dokázali správne životom kráčať. Aby ten NUS očistený, ktorý vidí pravdu, spoznávajú, riadil naše myšlienky, riadil naše skutky, dával inšpiráciu pre celkový spôsob nášho života. Mnohokrát sa hovorí teraz, že najväčším problémom súčasného kresťanstva je to, že práve táto časť, ten núz, je zanedbávaná. Že sme plní vedomostí o Bohu, ale nemáme poznanie, ktoré prichádza od Boha, ktoré je dané tým, ktorí sú čistého srdca. Máme aj blahoslavenstvo, ktoré znie, že blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. To videnie Boha znamená poznanie Boha. To znamená takú vliatú skúsenosť. Tú jednoduchú pravdu, ktorú vnímame bez toho, začneme vnímať bez toho, aby sme si ju niekde naštudovali. Viem, že to môže vyznievať teraz tak trošku čudne, ale takto to funguje. A keď si zalovíme v pamäti a spomenieme si na stretnutia s ľuďmi, ktorí boli skutočne čistí srdcom a usilovali sa byť čistí srdcom, usilovali sa boli veľmi zbožní a usilovali sa o pekný život s Bohom, tak sme museli cítiť, že vlastnia určitú múdrosť, ktorú nemohli nadobudnúť nikde inde, iba skrze toto svoje duchovné úsilie. Je to z nich cítiť a tak intuitívne my sa mnohokrát i k takýmto ľuďom vynieme alebo k ním prichádzame a prosíme niekedy aj o radu a s určitou dôvorou aj tú radu nasledujeme, lebo to vnímame. Vnímame, že to vyšlo z nejakého ich vnútra a je to plod ich zbožnosti, plod ich viery, plod ich života s Kristom. Svätí otcovia hovoria, že toto nadobudnutie čistého srdca je nevyhnutné, aby my sme mohli viesť intimný život s Bohom. Pokiaľ toto nie je, neusilujeme sa o očistenie svojho srdca a mysle, neusilujeme sa o očistenie týchto núz, ktoré máme, tak budeme prežívať svoju vieru limitovaný tými útržkami vedomostí, ktoré nám ponúkne intelekt, limitovaný našou skúsenosťou, ktorú máme zo života, a ktorá môže byť nepravdivá a dokonca nesprávna. Budeme limitovaní nedostatočnou formáciou, ktorá sa nám dostala. A dokonca môžeme zostať slepí voči všetkým tým vášňam, ktoré spôsobujú slepotu tejto našej mysle, tohto oka, našej duše. A to je to, prečo sa mnohokrát stretávame aj s takým určitým druhom fanatizmu v rôznych prejavoch v spojitosti s duchovným životom. Pretože človek viac sleduje svoju múdrosť, limitovanú, možno deformovanú, než tú múdrosť, ktorú Boh dáva tým, ktorí sa pre neho
otvárajú alebo ktorí očistujú dušu, a teda ten nús na to, aby boli schopní prijať toto poznanie zhora. Toto je veľmi, veľmi dôležitá vec a viac menej, aj keď už sa k tomu nebude veľmi vracať Brenčenov v budúcnosti, aby hovoril konkrétne o očisťovaní núz, všetky tie veci, ktoré bude spomínať, všetky tie asketické prostriedky, o ktorých budeme rozprávať a rozbrať ich, všetko to slúži na to, aby to oko našej duše sa očisťovalo. Ja som bol teraz, a myslím, že to je nesmierne dôležité, som bol veľmi teraz potešený, keď som počul, že v Rumunsku, rumunský patriarch Daniel vyhlásil tento rok, rok 2022, za rok modlitby a spomienky na troch svätých hezichastov, a to je Simeon Nový teológ, Gregor Palamas a Pajsi Veličkovský. Veličkovský bol vlastne ten, ktorý ovplyvnil život svätého Ignáca Briančinova alebo duchovnú, jeho duchovnú cestu alebo cestu k svetosti. A robí to... Ten rok má zvláštny charakter, pretože celý rok je venovaný práve takým krokom, ktoré vedú k očisťovaniu tohto núz. V prvom štvrroku sa bude celá cirkev tam vlastne venovať modlitbe. Znovu sa naučiť modlitbu, predovšetkým osvojiť si modlitbu Ježišovu, Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad mnou hriešným, osvojenie a prax. V ďalšom štvrtku bude sa venovať liturgickej modlitbe. V ďalšom štvrtku budú zdôraznené asketické prostriedky, hlavné asketické prostriedky, ktoré vedú k očisťovaniu srdca a mysle. A posledný štvrtok, musím sa priznať, čo som zabudol teraz. Mi to vypadlo, že čo to bolo posledný štvrtok, ale tiež niečo s týmto spôsobom. A ja som sa tomu tak veľmi potešil, lebo vlastne to, čo vyhlásil, je niečo, čo sa tu na v našej farnosti pokúšame. To, čo on robí v tých krokoch, je vlastne obnova alebo prinavrátenie sa veľmi intenzívnym spôsobom k duchovnej tradícii, ktorá bola formovaná svätými otcami. Vlastne to, čo my teraz robíme, alebo toto naše uvažovanie nad slovami svätých, či už nad slovami svätého Ignáca Briančinova pondelkami, alebo rôznych svätých skrze dielo Evergetinos štvrtkami, vlastne sa sleduje ten istý cieľ, aby sme si pripomenuli, čo nám ponúka duchovná tradícia cirkvi, aby sme ju nanovo objavili a začali podľa nej žiť. A pre mňa to bolo také ako keby schválenie z tohto nášho úsilia, že vlastne, že ideme dobrou cestou, že to nie je len nejaká taká len taký nejaký koníček alebo nejaká taký len výstrelok, ale že je to skutočne miesto, spôsob, ako priniesť niečo z duchovnej obnovy do našich životov. Dobre, som teraz veľmi dlho rozprával. Máte niekto otázky alebo chcete niečo dodať? Ja viem, že to je ťažké, ten núz je, tá téma je veľmi veľmi neľahká na prvé pochopenie, ale postupne k tomu dôjde. Dobre. Sestra Štefania?
Sláva Isu Christu. Oči, ja by som sa chcela spýtať, že vlastne to núz, ktoré hovoríte, či to je ten o ktorom sa hovorí v cerkovno-slovianskom jazyku. Yes, áno, je to to. Uh-huh. Je to trošku také zmetúce, pretože dokonca aj v tých dielach svätých otcov nie je niečo ako také zjednocujúce. Niekto to volá niekto to volá mysl, niekto to volá oko, niekto to volá duša duše, srdce. A niekedy je dosť také ťažké sa zorientovať, že pochopiť, kedy hovoria o tom nús a kedy hovoria skutočne o mysli. Ja som si to tak vysvetlila, že je to vlastne orgán, cez ktorý komunikujeme s Bohom. Presne tak. A nakoľko my sme vlastne aj očistení, aj nakoľko sa prikláňame k tomu, tak potom ten nús, ten vlastne nás tam kdesi vedie, alebo bližšie k Bohu, alebo sa oddialujeme potom od Boha. Keď sa nesnažíme, tak poviem. No. Je to... Keď nevedieme duchovný život, tak sa vlastne oddialujeme od Boha. Keď vedieme, tak vlastne cez ten nús sa približujeme ku Bohu a ten nús potom, alebo ovplyvňuje zase náš duchovný život. Že ho skvalitňuje, tak by som povedala. Nielenže skvalitňuje, vlastne tam človek dokonca, ak dosiahne určitý stupeň očisťovania, tak tam dochádza k tej interakcii, tomuto komunikovaniu s Bohom. Aha, no tak asi, hej. Že proste aj teraz vlastne je to, nechcem ísť do nejakých takých extrémnych, aj teraz vlastne Baran dal tú otázku, že nejaký konkrétny príklad, aké konkrétne poznanie dostali svätí. Pokiaľ my dosiahneme očistenie srdca a mysle, dosiahneme bezvášnivosť a to núz je teda očistené, ja by som hovoril, že v tom prípade, nechcem hovoriť o daroch, pretože dary sú, ktoré majú poslúžiť cirkvi, ale a pre dobro všetkých, ale tam ide hlavne o to intimné spojenie človeka s Bohom, ktoré sa ťažko vyjadruje a aj tí, ktorí ho dosiahli, oni nedokážu to presne odkomunikovať a predať túto skúsenosť, pretože na to nemajú slov. Je to, vtedy je človek doslova uchvátený Bohom. V tom Evergetinos, v tej zbierke, je tam jeden príklad o človeku, o jednom mníchovi, ktorý dosiahol to očistenie srdca a mysle a hovorí, že chcel sa na večere, tak hovorí, že najprv sa pomodlí a hovorí, že ledva som povedal sláva Otcu, moja myseľ bola uchvátená milosťou. A jednoducho zotrval v tom stave celú noc, keď sa z tohto dostal, tak slnko vychádzalo. On ostal v tom nazraní, tej kontemplácii Boha celú noc bez toho, že by si to uvedomil. Takže tam hlavne ide o to, aby my sme vstúpili do tohto, aby nus vstúpil do tej komunikácie s Bohom. Zaiste, teraz konkrétne príklady na aké poznanie dostali svätí. Ide o to, tie dary sú obrovské. Oni veľmi o tom nerozprávajú, ale
niektoré veci sú zachované. Ja len spomeniem taký jeden, ktorý tu nás oslovilo z viacerých ľudí a sa stal známy predovšetkým po smrti toho starca Efrema z Arizóny. Bol to grécky mních, ktorý prišiel do Spojených štátov pred 20 rokmi, tuším. A prišiel tu kvôli operácii, lebo jeho priaznivci alebo priatelia mu vybavili tu na operáciu, ktorú potreboval. A keď sa zotavoval, on zistil, aká je tu bieda duchovná, tak on sa rozhodol tu nás zostať a založiť proste život zakladením monastierov, ktoré by nasledovali ten štýl života, ktorý on viedol a k tomu on bol vedený. Bol to človek, ktorý nemal žiadne proste nejaké prostriedky, ale predsa len, keď boli ľudia, Gréci, ktorí chceli podporiť tú jeho myšlienku, tak mu povedali, že sú ochotní kúpiť pozemok pre monastier, tak on hovorí, že dobre, tak poďme ho vybrať. Tak išli autom do Arizonskej púšte. A neviem, ako dlho cestovali, a zrazu ten mních, ten Efraim, povedal, zastav. Zastali. On sa rozhliadol a povedal, tu bude monastier, choďte, kúpte túto zem. A títo dobrodinci, ktorí chceli kúpiť, mu hovorili, toto miesto je strašne vzdialené od najbližšieho mesta. Ako tu dostaneš vodu? Ako tu dostaneš všetko? Hej, to je nemožné tu nám. A on hovorí im, že choďte do mesta na geodéziu, alebo neviem kde, kúpte túto zem a potom o 3 dní sa vráťte tu nám. Tak ho tam nechali, o 3 dní sa vrátili a našli ho vedľa palici zastopnutej do zeme. On hovorí, tu budete kopať a tu nájdete vodu. A oni skutočne tam kopali a našli taký vydatný zdroj vody, že dnes slúži nielen pre ten obrovský monastier, ktorý tam je vystavaný, ale dokonca tú vodu distribujú do okolitých miest. A to je len jedna vec z mnohých, ktoré môžeme, keby sme teraz hovorili o starcovi Porfíriovi z minulostoročia, ja nechcem ísť do dávnej minulosti, ale o veciach, ktoré sú zdokumentované a ktorých svedkovia ešte stále žijú. Tá čistota núz je taká silná, že vlastne to poznanie, ktoré dáva Boh, to nie sú žiadne extra veci. Ten človek s očistým núz zrazu je schopný vidieť veci, ktoré pre iných sú skryté a chápať veci, ktoré pre iných sú skryté a ktorí ten núz očistený nemajú. Sestra Štefania? Ja by som ešte chcela upozorniť, dnes som dostala takú knihu o ukrajinského starca, otec Alexander, alebo brat Alexander, ktorého som osobne poznala už 20 rokov a často som k nemu chodila aj na rozhovory. A on spal 2 hodiny denne, ráno o 8 išiel spať a hovorí, že keď človek žije Svätým Duchom, tak nikdy tak to neunavuje. Naopak, že to dáva sily. A tu má možno takú jednu veľmi krátku vetu, ale si myslím, že vystižnú o tom, čo hovoríme, že centrom všetkého je Boh. My sa jednoducho iba približujeme k Bohu, stávame sa ako on, pretože naberáme jeho ducha. Presne.
tak. A vlastne to, čo povedal, to aj čo ste predtým povedali, to je to očisťovanie toho nús, lebo my môžeme sa približiť Bohu len vtedy, ak nasledujeme jeho prikázania, ak nasledujeme evanjelium, ktoré nám hovorí, jeho prikázania. Vtedy, čo je ťažké, nie je to jednoduché, ale jednoducho vtedy sa odohráva ten náš posun smerom k Bohu a vlastne vstupujeme do života s Bohom. To vstupenie do života s Bohom, to nie je záležitosť nejaké emócie. Že ja mám duchovné nejaké rozpoloženie príjemné, nejaké romantické, melancholické, že sa cítim dobre. To vstupovanie do života s Bohom, to približovanie sa s Bohom, odohráva sa skrze našu vernosť evanjeliovým prikázaniam. Že a dodržiavanie evanjeliových prikázaní je hlavným prostriedkom na to, aby sme očisťovali svoje srdce a mysle. A čím viac to robíme, presne vtedy sme naplňaní stále viac tým pozením, ktoré prichádza z hora milosťou, Svätým Duchom. A zrazu zakúšame veci, ktoré nám predtým akosi unikali. A ešte teraz takú poviem jednu skúsenosť. Spomenuli ste, že nebol unavený. Neviem, či som to hovoril predtým, alebo nie pred... Neviem, ktorý rok to bol. Boli tu na v Parme arcibiskup Kočiš z Maďarska, bol tu ešte vtedy pomocný biskup ako prešovský vladyka Milan Lach a na ošteve a prišli do našej farnosti na Sviatok svätého Mikuláša a naša farnosť zasvetená svätému Mikulášovi spolu s biskupom Jánom Kudrikom, ktorý bol vtedy biskup parmský, ako na liturgiu. A vlastne celý deň mali taký hustý program, aj som im sprevádzal trošku a bolo aj snežilo, zle počasie bolo. Keď došli, liturgia bolo o 7, myslím, že došli tak okolo 4:30 a arcibiskup Filip mi hovorí, že ja som strašne unavený, že potrebujem si oddychnúť. A vtedy som spadne karil, pretože v tom čase bývali u nás iní tiež návštevníci a hovorím, že kde ho dať? A moja prvá myšlienka bola, že si chce sa môže natiahnuť aj trošku si zdriemnúť. Alebo aj... A ja som sa zastavil, že kde ho toho biskupa umiestním teda. A on zrejme si uvedomil, že moje rozpaky hovorí, že nie, len mi ukáž, ako sa ide do cerkvy. Kadiaľ sa ide do cerkvy. A tak som mu ukázal a potom už, keď som išiel pripravať o takých 20 minút chrám na liturgiu a veci, som videl v lavici, ako tam sedí sklonený, modli sa Ježišovu modlitbu. A som si uvedomil, páni, takto odpočíva biskup. To bol taký silný moment pre mňa to vidieť, že on pod odpočinkom myslel modlitbu. A krátko na to, o nejakých pár týždňov na to, bola taká situácia, že mal som dosť ťažký deň na farnosti a potom ešte som mal aj meeting večer s nejakými ľuďmi, ja som sa cítil príšerne unavený, že ja ten meeting bol taký dôležitý, nestretný a ťažko asi zvládnem. A som si spomenul, že ako si išiel arcibiskup Filip odpočinul, tak hovorím, že skúsim to aj ja. A bola to úžasná skúsenosť. Hej, že ja som vedel, že nemám čas, že nejak sa natiahnuť a odpočínuť pred potom ťažkom nie ešte a pripraviť sa na ten meeting. Alebo trebalo riešiť veci s niektoré problematické veci s niektorými ľuďmi.
Ale proste tých 20-30 minút Ježišovej modlitby v chráme, to bolo ako keby skutočne niekto vlial novú energiu do života. To sa stalo takým... dobrá príučka to bola pre mňa vtedy. Príliš veľa táram. Máte ma zastaviť, aby sme sa pohli trošku ďalej. Dobre. Ak nie sú žiadne ďalšie otázky, tak poďme k ďalšiemu odstavcu. Pán zakázal naháňať sa kvôli svetským záležitostiam, aby nás nerozptýľovali a neoslabili v nás nevyhnutnú túžbu nadobudnúť nebeské kráľovstvo. Tieto zbytočné starosti sú ničím iným ako chorobou duše a výrazom je nedostatočnej viery v Boha. Preto pán povedal, nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť, ani o svoje telo, čím sa zaodejete. Či život nie je viac ako jedlo a telo viac ako odev? Pohrdaj lenivosťou, ktorú Boh nenávidí, a zamiluj si prácu, ktorá sa páči Bohu. Na druhej strane nenaplň svoju dušu nepotrebnou zanepráznenosťou, ktorá je vždy nepotrebná a neužitočná. Aby si ostal pevný v duši a zapálený pre Božie dielo a pre prácu na svojej spáse. Boh slúbil dať ti všetko potrebné pre tento život jeho všemocnou pravorukou, ktorou je jeho prozreteľnosť. A myslím, že to prikázanie sa nám zdá, že už je nejakým spôsobom spojené s tým, kedy sme rozprávali, že treba ten jednoduchší život sa usilovať viesť a snaží sa o jednoduchší život určitú tú formu chudoby, ktorá spočíva na stolení jednoduchosti života. Ale v tomto prikázaní ide Pán Boh trošku hlbšie a hovorí nám, že máme mať dôveru v Božiu prozreteľnosť. Že máme mu dôverovať, že sa on o nás postará. Teraz, ako hovorí svätý Ignác Briančino tam, to neznamená oddať sa lenivosti. My máme pracovať veľmi intenzívne. Zase na druhej strane nesmieme dovoliť, aby naša práca pohltila to, čo je to najdôležitejšie v našom živote, alebo aby to znemožnila. A to je naša práca na našom posvetení, na našej svetosti. Keď sa hovorí o práci v tých dielach svätých otcov, tak je tam vidieť, a svätý Izak Sýrsky to vysvetľuje úplne konkrétne a do bodky alebo detailne, ale vlastne všetci ostatní alebo v dielach všetkých ostatných nájdeme to isté vysvetlenie. Títo učitelia duchovného života prácu chápu, pod prácou chápu úsilie človeka na dosiahnutie spasy, dosiahnutie večného života. Toto oni vidia, toto je najhlavnejšia práca človeka. Práca, ktorú ako my vnímame prácu, ktorá slúži na zabezpečenie našich potrieb, prácu na predáš ako každodenný život, oni považujú za niečo, čo je druhoradé a čo je nevyhnutné pre život a má byť naplnené v takej miere, aby to neohrozilo tú hlavnú prácu, prácu na spase našej duše.
pokiaľ človek toto má na mysli, tak potom prídu mnohé momenty, kedy jednoducho bude doslova prinútený spoľahnúť sa na Božiu prozreteľnosť. A tá Božia prozreteľnosť sa prejavuje veľmi viditeľným spôsobom a človek to dokáže veľmi ľahko rozpoznať, pokiaľ sa človek usiluje o tento princíp, že spásu svojej duše považuje za tú najhlavnejšiu prácu svojho života. Neviem teraz, v ktorom životopise svätého, teraz som si čítal pred chvíľkou, neviem, či to bol Makarius, alebo to je jedno, M. Pustovník, tak poviem to takto, mal nemal nič a žil hlboko v púšti. To znamená, že ani zvyčajne tí pustovníci robili nejaké ručné práce a keď prišiel nejaký návštevník, tak to predali a z toho nejak si zakúpili niečo skutočne veľmi nevyhnutné pre obživu, ale on bol tak ďaleko v púšti, že ani to nemohol toto uskutočniť. A čo sa stávalo, bol to, že každý deň Havran priletel a spustil zo zobáka malý, oni hovoria, že bochný chleb, ale zrejme išlo tu ten placatý chlieb, ktorý v Oriente sa pečie. A v jeden deň ten Havran spustil dva bochníky. A ten pustovník povedal, Bože, koho mi posieláš na návštevu? A skutočne o nejaký čas neskôr iný pustovník ho prišiel navštíviť. Tento príbeh hovorí o tej skúsenosti tých pustovníkov, ktorí skutočne išli do toho extrému, maximálneho extrému, kedy oni sa vzdali doslova všetkého a úplne sa spoľahli na Boha vo viere. A tam sa hovorí, a potvrdzuje sa tých životopisov svätých, že o takýchto sa Boh stará priamo svojou prozreteľnosťou. Tým dáva aj priamo svoje útechy. Pretože oni nemajú nikoho, kto by im pomohol, nemajú nikoho, kto by nejak sa o nich postaral. Hovorí zase tí, ktorí žijú vo svete, prozreteľnosť Božia sa v ich živote prejavuje skrze blížnych. Že Boh skrze našich, využíva našich blížnych, aby svojou prozreteľnosťou vstúpil do nášho života a nám pomohol. A táto pomoc je mnohokrát nespoznaná, a dokonca mnohokrát neďakujeme Bohu za tú pomoc, pričom tá pomoc prichádza z jeho štedrej pravej ruky. Toto je dôležité si pripomenúť, zvlášť keď nás naplňanie evanjeliových prikázaní, alebo keď nám evanjeliové prikázania spôsobujú akúsi brzdu a bariéru, že ktorú vnímame ako újmu na nejakých materiálnych pôžitkoch, ktoré my môžeme považovať, že sú nutné pre náš život. Ale ak sme... Určite máme túto skúsenosť, že v čase núdze k nám prišla pomoc. V čase núdze sme zakúsili pomoc, ktorá prišla od blížneho, ktorá prišla neočakávaným spôsobom. Boh sa stará o nás a pokiaľ my máme na mysli spásu našej duše, pokiaľ my sa usilujeme o jeho oslavenie,
o to, aby my sme skrze dodržiavanie Božích prikázaní vstúpili do života s Bohom, Boh nás nikdy nenechá bez pomoci. Nikdy. A preto je veľmi zlé a ak sa dáme pohltiť starostiami, ktoré vnášajú nepokoj do duše, a to taký nepokoj, ktorý vyvoláva rôzne myšlienky a fantázie, ktoré nás odvádzajú od sústredenia na Boha a na našu dušu. Dobre. Sa nikto k tomuto? Je to také príliš ťažké. Lebo je v nás tá tendencia, že my sa chceme sami o sebe postarať. Je taký jeden príbeh života svätých otcov, že je mních, pustovník, sa dopočul od svojho návštevníka, že v tom meste, z ktorého pochádza, vypukol hladomor. A ten on má len trošku múky v tej svojej truhlici a hovorí, moja matka žije tam a hladuje. Ja sa vrátim, pôjdem do mesta, zobriem tú trošku múky, pôjdem do mesta a jej dám, aby nehladovala. A už zobral tú trošku múky a vydal sa na cestu do mesta, prostredku cesty, ako z hory zahrmel hlas. Kto je ten, kto sa stará o tvoju matku? Ty alebo ja? A ten mních to pochopil, že to napomutie z horátka sa vrátil naspäť. O deň na to prišla za ním jeho matka s veľkým vrecom múky, alebo chlebou, už teraz si nepamätám presne, a povedala mu, včera sa mních, ktorého poznáš, zastavil u mňa a doniesol mi tieto veci. A som si myslela, aby si nehladoval, tak som ti niečo prišla priniesť. Ten mních sa stal pustovníkom, aby slúžil Bohu, oddal sa mu úplne. A vlastne ten príbeh hovorí o tom, že pokiaľ my toto urobíme, Boh sa o nás stará. Boh mu iba ukázal, že on prevzal starostlivosť o jeho matku. Cez čet prišla jedna otázka, že teda človek má najprv vykročiť vo viere a potom po čase príde skúsenosť s Božou starostlivosťou. Myslím, že to prichádza postupne. Tak, ako my sa usilujeme naplňať Božie prikázania, tak v nás ten núz je očisťovaný a my zrazu začíname vnímať Božie pôsobenie alebo vnímame v takom novom svetle a začíname mať dôveru v jeho pôsobenie. My nesieme mať v sebe ten postoj vypočítavosti, že proste dobre, ja teraz sa prestajem starať a Boh sa postará. Čím menej sa budem starať, tým viac sa Boh postará. To už je za hranou, kedy to môže byť veľmi drzou vypočítavosťou. Takýto postoj si môžu dovoliť tí, ktorí už skutočne prešli úplným očisťovaním srdca a mysle, dosiahli bezvášnivosť a takýto postoj vyviera z tej detskej úprimnej viery a postoja, že v ktorom nie je ani
ani zrko vypočítavosti alebo nejakej prefikanosti. Ale myslím si, že ako postupne človek kráča po tej ceste dokonalosti, tak postupne bude vnímať aj to pôsobenie Božej prozreteľnosti vo svojom živote. Mnohokrát môžeme, mnohokrát ľudia aj tak hovoria, že majú takú skúsenosť, že tak som sa usiloval dlho a nič, Boh sa nestará, len ide aj o to, aké my máme očakávania od života. Boh nás nezahrnie nejakými materiálnymi vecmi, vecami modných značiek, oblečenia, alebo ja neviem čo, ale to, čo potrebujeme, to bude zabezpečené. Ale pritom nesmieme zabúdať na to, že pokiaľ žijeme vo svete, tá práca, máme pracovať, nemáme byť leniví. Ale tá práca nás nesmie pohltiť. Ja viem, že je to tak trošku tak, možno také komplikované a zmetené, čo hovorím, ale myslím si, že postupne dostaneme väčšiu ostrosť poznania, ako pôjdeme ďalšími vecami. A myslím si, že aj tá správna dôvera to voči, v Božiu prozreteľnosť sa postupne vynára v nás, ako robíme kroky vo viere, ako robíme kroky v očisťovaní srdca a mysle, tak, lebo v duchovnom živote nič nie je izolované. Pokiaľ ja urobím krok nejaký, ktorý kvôli dodržaniu nejakého evanjeliového prikázania, to nie je niečo izolované. Tým krokom ja dvíham celé svoje bytie kdesi, to znamená, že sa otváram viacej tu pre tú Božiu prozreteľnosť i pre pôsobenie Svätého Ducha, i pre to poznanie, ktoré je zhora. S každým jedným skutkom, s Božným skutkom, dvíham celé svoje bytie vyššie a tým pádom sa vo všetkých tých sférach sa zakúšam nejakú novosť, v ktorej sa objavuje to Božie pôsobenie. Takže nesmieme to nikdy brať tak, že urobím A, tak bude B, nastane automaticky. Aj keď mnohokrát to tak platí v niektorých duchovných zákonitostiach. Ale nie je dobre nad tým ani takto uvažovať. Ja si myslím, že alebo ja by som chcel skôr vyzvať k tomu, aby to vnútorné očisťovanie srdca a mysle, to očisťovanie toho núz, sme robili kvôli láske k Bohu, aby nás k tomu hnala túžba byť schopný ho vidieť z tváre do tváre. Aby nás bola tá túžba skutočne získať ten večný život s Bohom. A všetky tie ostatné veci nechať bokom, toto je hlavný cieľ. A pokiaľ toto bude hlavný cieľ, tak potom tie účinky, ktoré alebo efekty do nášho života budú prichádzať ako momenty úžasu, že na tej ceste zrazu s úžasom postrehneme, že op, toto bol prejav Božej prozreteľnosti, op, toto bol prejav Božej lásky. A takže to nerobíme kvôli týmto darom, ktoré dostávame, ale my sa snažíme mať ten pohľad upretý na Boha a na našu spásu.
všetko, čo ostatné príde medzi tým ako prejav Božej starostlivosti a lásky, to je to Božie pohľadenie, ten Boží úsmev, ktorý na tejto ceste pocítime a za ktorým budeme vďační. Ale nesmieme byť zameraní na tieto veci. Potom zvyčajne pôjdeme zlou cestou. Dobre. Máme, hodina uplynula, tak ešte, ak niekto chce, posledná šanca na nejaké záverečné slovo, aby nebolo to záverečné slovo moje. Dobre. Tak sa držte. Prijmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosťou a láskou, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Svätých nás Briančaninov, prosť Boha za nás riešných. Amen.